viete, nové video. Predtým to bolo vymazané, lebo nemohli sme ho dať na YouTube. Bolo veľmi strašidelné. To kto bol? To si bol ty? Áno, niečo mi ťahalo ruku. Aha, ale kontajner tu nie je. A ťahalo si to do kontajnera ruku. Nie, je to sklenený kontajner. Ja som sa tam pozeral a zrazu mi to vtiahlo ruku. Jaj? Je to aj ty vyskúšať. Tak, ja to vyskúšam s tým. Dobre, nebudem skúšať. Vtiahlo to sklo, aj keď tam sklo nebolo. To čo bolo? To bolo znamenie? Počkať, predtým ten kód bol VIE. Vie. Vy. Vie? Kto čo vie? Vy. Vy viete. To buchnutie, to nebolo stavba. To môj kolega to nevie, ale ja to neviem, ani môj kolega. Môj kolega? No ani ten to nevie. No ale vážne, to je divné.